Kombalinky teraz už nekvitnú, ale v lesoch Malých Karpát ich ešte zbierajú malí zberači, pionieri z Bukovej. Tak sa začal dlhý proces výroby lieku proti chorobám nedostatočnosti srdca. Listy konvaliniek dostali potom výskumníci oddelenia prírodných látok Chemického ústavu Slovenskej akadémie vied. Listy konvaliniek rozdrvili, extrahovali a moderným postupom roztrepávania získali kryštalickú látku konvalotoxín. Zo 100 kg sušených listov konvaliniek sa získa 5 g čistého lieku. Potom výskumníci a lekári sledovali účinok nového lieku na srdciach pokusných zvierat. Nový liek, konvalatoxín, už používajú na 6 našich kardiologických a interných klinikách.